Mládež v akcii sa to nazývalo? Mládež, aká? Akčná mládež Kobyl, ale nakoľko Akčná mládež Kobyl ostali nejakí 3 či 4 aktívni a zbytok už nemajú záujem riešiť nejaký deň D, tak sme sa rozhodli v spolupráci takej ušej Janko Váňo, Janko Lukáč, Rado Findiš, že usporiadáme také športový deň pre rodiny. Čo sa týka disciplín, budeme súťažiť asi v 6 disciplínách, bude to... Čo to bude? S furíkom, beh s furíkom, otec si dá buď dceru, alebo synka, alebo mamku do furíka, bude to na čas, potom bližšie vám povie všetko, čo sa týka súťaží Veronika Kundratová, aj keď mi hovorí, že nechce. Ďalšia súťaž bude hod zo 4 metrov do koša, to bolo včera, to bolo aj včera. Ďalšou disciplínou bude kop do bránky z 10 metrov, potom bude klince, bytie do dosky, to znamená, že otec a syn alebo dcera nabijú pod tie klince, alebo opačne. Dáme to tak, že mamka bude mamka, aj dieťa bude byť klince a otec to bude vyťahovať. Rado sa, či rádo. Sa smejú z toho niektorí. Ďalšou disciplínou bude hod kladom, to bude pre chlapov, to bude výsostná disciplína chlapov, nakoľko je deň otcov. No a poslednou disciplínou bude samozrejme zase taká disciplína pre otcov a detí a to bude otec vypije pivo a detsko z ním malinovku. Zase to bude, alebo mama. Takže dohodneme sa ešte potom. Ale chcem teraz povedať hlavne, že poprosím všetky rodiny, ktoré chcú súťažiť, aby sa nahlásili o Veronike Kondratovej do 16:00. Tak, aby sme o 16 začali súťažiť, lebo to počasie zatiaľ drží, ale nie som si istý, že to vydrží. Čo ešte, výča funguje tak ako včera. A rodina je otec, mama a jedno dieťa do 15 rokov. Takže hlaste sa o Veroniky, dáme nejakú hudbu teraz a o 16:00 začíname súťažiť. Poďme! Táto už je. Ďalšie rodiny Arčaríková a Jurčišinová. Jurčišinovci idú na vozíku. Davidko, čo? Vyhráš to? Ja sa bojím, kto ide spolu. Seba tam som sa 4 sekundy. Takže pripravíme sa. Štart. Poďme! Jozef, Tibo, David! Chodne! Dva konečka si mal vyhľadať, ty ma slabo kondičky boli. Pripravte sa. Štart. Dobre výkon, ideme ďalej, máme tu rodinu Gátač. Takže pripravte sa, pozor, štart. Počkej, však. Mačko. A máme tu poslednú dvojicu, a to je rodina Ďalíková a Vojta. Pozor, štart.
Prvý pokus. Mimo. Druhý pokus. Výborne, jeden bod. Dajte mu loptičku. Výborne. Marko, jeden skúšobný. A teraz ideme súťažné 3 hody. Skoro. Dobre, ešte raz. Sústreď sa. Tam je. Výborne. Takže majú 3 body. Rodina Findišová, to isté, hej. Jeden skúšobný, 3 súťažné. Otec, manželko, výborne. To bolo skúšobný. To nie halušky do hačka, ruce lavdu do koša. Nevadí. Ešte máme jeden pokus. Tam je. Výborne, jeden bod. Aneška, jeden skúšobný a potom 3-krát súťažné. Pomaličky, sústreď sa, neboj sa. Na čaru choď, lebo si ďaleko. No a ide, škoda. Obruč. Ešte 2-krát. Ešte jeden. 2-krát. Takže jeden bod, výborne, aj tak je to dobré. Rodina, Vaňovci. Manželka, kde si odišla, ideme ďalej. Adam Utivovci. Andrej, vyskúšaj si jeden bod. Ale, no. Ďaleky. A teraz ideme súťažne už, hej? 3-krát. No. Kadík, podaj. Máš jeden. Ďalší vec. Arčarikovci. A pomaly, neplášte sa. Máme čas do 8 večera. Marek. No, a skúšobný. Skúšobný się ma dojść na posledný. No, tak teraz sa zavie. Mladá kočka to vyrovná. Ideme s Majom teraz. Skúšobný bod. Zase skúšobný. A to jeden bod za dvoch sa môže napísať. Áno. Si lepšie jak oco. A ešte troška ďalej a už to bude. Ešte jeden. Výborne, Rabody. Od Turca. Jurčišinkovci. Áno. Skúšobný. A teraz ideme súťaž 3-krát, áno? Výborne. Tam. Bod, vyskúšame teraz si. Pomaličky, máš čas. Nepláš sa. Výborne. No a ešte trošku sa sústreď a už to padne. Nechceš sa napiť vody? Aj. Adik to zachránil. A s niektorým ideš. Adik, je to na tebe. Ukáž to otcovi. Máš skúšobný teraz. Prvý je skúšobný. No, troška slabšie. Tak, a teraz vyhni. Maroško, ak má natrenované. Ešte pomaly. Neplášte sa. Máte čas. Tam je! Jestli väčšie sme prekočili, nie som čo mu tak mali. Nevadí. Jeden, stále. Takže 2 body. Všetky myšové. Môže aj stať. Počkaj. No, dobre, môže skúsiť. No, bol skúšobný. Tu Maťko musíš hodiť, tu aha musíš hodiť, dobre? No, No. Mamka pomáha aj dnes. No, skús to. Výborne jeden. No, ešte raz.
Ešte raz. A tam. No, takže jeden. To bolo spravodlivé. No Martin, uvidíme, čo urobíš. To bol skúšobný. Nič. Nič. Syn lepší ako ty. No fakt lepší. Jeden bod. Výborný. No, škoda. No, ešte raz. No, a teraz ukáže, jak sa to robí. No ideme, poď. Dobre. No, to bola skúšobná, ideš teraz. Výborne. Ešte dvakrát. Výborne. A ešte jedno a vyhráš. Výborne, trikrát. Beata úcta. No, Vojtekovci, no Marek. Ukáž im to. Tak sa to nerobí, ale teraz začne. Tak sa to robí, presne. Tu nie. Dvakrát, výborne. No a teraz futbalista ide, uvidíme, čo robí. Skúšobná. No a máš možnosť ešte trikrát. Výborne. Počkaj. Teraz. No a ešte jeden. Monty, dávaj jeden. A budete prvý. Jeden, môžeš dať. Nebudete prvý. 3 body, tak ostatní. No a našla sa tá Vaňová divka. Takže Vaňovci. Jano, ty si našiel. Tyčka. Na ročky do slunka, že by ste netrafili. Je to na tebe. Výborne. Troška ešte, ale to bude. Voda. Nevadí, ešte jeden pokus. Pozrám, že Kvašekovci bude Maroško kopať asi. Ne? Maroško. Vaňovci, Jano, Vaňo. Troška dozadu 2 cm. To si neurobil výhodu, že? Dobre, že teraz taká že mali to, že si vidíš, že to robí. A to problém, to už je problém. Dvakrát, a ešte raz. Dvakrát do stredku, ráno, do stredku. Do stredku, že by na stredku bolo. Daj mu. Respekti, lebo na kraj potom... Trikrát. Že to, no to Neboj sa, skús kopnúť. Pomaly, kľudne. Výborne. Ešte dvakrát. Ako palec príde v taký. A zimče, rozumiem. Áno! Áno, vždy. No, škoda, ale majú 4. 4 body. I góly. Adam už ten Ondrej. Starý futbalista. To trápiť je problém taký. No tak určite. Dvakrát. No ale cíte, dobre, no. Kedy penalty ani nikda nekopať. Futbalové zápasy. Hovorím, že klobása je u nás základ, takže. Bylo ešte dvakrát. Tam je. Tretí pokus. Jedenkrát a teraz ide. Počka. Františka, skús to trafiť. Oj, to... 3-0 a pokračujeme tak pekne ďalej, hej, 4, 5, 6. Soničo, postav si ju kľudne. Výborne, ešte troška doľava. 0. 2. Registračku ti vybajme.
3, výborne. Adik, videl si otca? Otec náhodou, ale ty to vieš, takže... Winkel! A tu ešte nebolo dneska. 4. 5. Adik, po. Zvládni to. Áno, 6, plný počet. Aj do Šoltisovci. A ukáž to Jarovi, prosím. Ukáž, jak to robí. No, je tam. Jaro! Všimáš toto? Všimáš? Šľapko? Šľapko? No, tesne vedľa. Nevadí. Keď sa kope a potom bude. No, ešte majú jeden držatého. Ale daj ho bližšie na 2 metre. Poď tam, choď. Vyskúšaj si to blízko z metra. Bližšie kusíčko, tak. To je najmladší účastník dnešnej súťaže. Áno, ešte raz, ešte posuň. Posuň. Výborne! Výborne tam, no prosím. No. Jazdačkový, no tak. Angelika, budeš tam, ne? Výborne rád. Dva. Pani učiteľka, čím budeme kresliť páka alebo máka? 3, výborne. No, to stačí málo. Výborne, toto je Polcovi. Či máte kope? No prosím. Ešte 2-krát. Výborne, ešte raz. Dva, 0, ďalej, Sinátor. Futbalista. Uvidíme, jak, nie? Trafí. Raz. Pozraj, rozbeh, aj tam, príčka. Výborne, 3. Dal veľmi 5. A ideme 4. Posledný pokus. Áno, áno, 4. Koľko? 4. Pokračovať. Troška zmeníme pravidlá tejto disciplíny, lebo predsa tie deti je rozdiel, či je tam nejaké 5-ročné a 15-ročné, takže buďte súťažiť celá rodina s tým, že decko podá klince manžel, teda mamke, aby som teda dobre povedal. Mamka zabije 6 klincov, 3 veľké, myslím, že to sú nejaké 100, potom sú 70 pri. S tým, že musí byť hlavička úplne na doske, v prípade kopienia klinca neplatný pokus. A manžel potom tie klince vybije, vyťahne a decko musí dať do pripravených pohárov. Znamená, že bude sa merať čas a vtedy budeme končiť také budú všetky klince, teda 6 klincov v pohári. Nie, a čo máme robiť? Rozumeli sme sa asi viacej? Nie? Poďme. Hlavička dole, výborne. Tak. Poďme. Medzi nich daj, medzi nich. Poďme ďalší, poďme! Teda už nám si vyťahujú klince, máme 30 sekúnd.
daj! Rušaj! A nedúci, rušajte! Minúta 02, minúta 02. Viš to? Perfektne! Ty dalej, to poczekaj, proszę. Monika, ty si to trénovala. Ideme, rekord mústku. Poďme. Super, super, super. Rýchlo, Monika, skladaj. Do pohára. Dobre sa hádzaj, hádzaj. Stop. 49. Nie tak až. Dobre, Maja. No, she's good. Tak nebí si, lebo ho zahneš, to je malé, kľudne by. Kľudne ho by. Kľudne ho by. Dobre, tam je. Tam je. Do pohára. Ber tam. Lebo nevidím. Poď ďalej, trošku. Poďme. Do pohára. Minúta 01. Dobre. Výborne. Minúta 07. Teda druhá. Ty budeš hrať, bude spiť. Ingrid nás bude pozbudovať, kde je? Ja vás budem budovať. Ingrid, kde je? Kde je Ingridka? Kamo? Kde je? Ingrid! No ja vám teraz poviem pravidla súťaže, počúvajme sa troška, hoj! Ja viem, že sme napätí, ale súťaž spočíva v tom, otec otvorí. Akým spôsobom to je jeho problém? Fľašu piva, fľašu malinovky. Vyleje pivo, do pohára vypije chlapec, alebo počúvajme ešte raz. To isté urobí aj decko, vyleje, keď nestíha vypiť decko, dopije otec. Kto má obidve fľaše prázdne z pohárov, ten vyhráva, ten bude prvý. Rozumeli sme sa? Nie, otec dopije, lebo to by bola už ďalšia. Budeme len dvaja, otec. Dobre? Znamená, že fľaše otvoriť, akým spôsobom? Je to domov Jožko Plašňák, alebo kde, alebo do... Kreativita, len môžete aj kľúče použiť. Kľúče daj tu. Nevidí dole, dobre? Nevidím problém doliať pohár. Otvára, keď používame. Otvárať nie. Ja viem, že by to bolo dobré. Takže... Ani nožík nie. Maxim, tak to má. To je Maxim, čo môže dať zlomiť teda. Počúvaj, veď kamarát do kamaráta. Takže, rozumeli sme? Pripravíme sa, aj fľašu môžete, samozrejme. Kto je šikovný, môže. Otvárať nie. Pripravíme sa, pozor, štart! Vyhne ruku, Angelik to vyhral. Zober peniaze zo stola. Potom mi budete sledovať, hej? Keď 5 potrebujete. Pijeme! Nie, Marko. Pohárov to bolo jednoduchšie, čo na rýchlosť? Mihalčinovi prvý, Kundradovci, Skoncovi tretí, Kvašňakovi štvrtý, 5. stolík,
Harčanikovi, keď sa nemýlim, nie? Bol 6. už. Hej, 6. Takže ešte vieme. Poradí vám, pamätaj si? Lebo som o 5. Prvý Mihalčín, druhý bol Kundra, tretí bol Skoš, štvrtý bol Kvašňák, piatý bol... Takže Janikovci. Tu dáme 2 pokusy, Berak to bude jednoduchší, dobre? Takže Marko, prvý... Toto ide, oco. Tam na oči. A ty tlieskaj. Tlieskaj. Jeden pokus, ešte jeden, nechaj neberáme. Budeme brať ten trošku, má 2 pokusy. Nevieš, kde je. Riadne, Maťu. Čak nech sa postaví. Môžeš ručiť. Pozor. To je Tomáš len tam. Nebol lepšie, takže ideme na prvý. 6,70. Veronika, další kone. Potom už ďalej. Čo mal zariť, kto by si mohol zariť. Kde majú? Joži, Bovi trafím. No? Joži nezaj. Výborný pokus. Vidno, že nevyrobený. Dávaj. Beráme druhý pokus. Nemá dobrý vieter! 7,30. Maroško, tu poď. Poď, bude stebečku, ja vidím. Rekord mústku. No, tak máme 8,70. Najlepší pokus. Hej. Zever do prawej, Jozef! Zever do prawej! Joži, povedz, že mi urobené. Víš čo, jasný. Silno! 9,30. A ešte pod sa. Je lepší. Tak práve o to išlo. Drži. Bez rozbehu. Anulované. Nožku na čiaru. Ale... Dobre. Ja som nič nevedel. Peťo! 8,30. Poslední poďažiaci. Marek, 8,60 je najlepší hodnot teraz. No dávaš. Tvoje minimum. 10. Tam je. Tak to neprekonáš. Ja len povedúci dá sa dúca. Prvý ho lepší a to bolo 7,60. Vody pripisovať. Mám poukázať všetko? Nie, dobre. Ešte nie ste babi, hej? Máme nového pána, ktorý má som nevedela. U tebe ide, takže ty nám máš výklad. Ja idem, ne? Prosím? Nie, že mala som čo len to je krásne. Toto je mát. A pacieť pri ňom. Pekme.
Bodovanie bolo následovné. Bodovalo sa prvých 5 miest. Prvé miesto malo 5 bodov, druhé 3 body, 4 body, tretie 3 body, štvrté 2 body a piaté 1 bod. A následne sa tieto body zrátali. Takže na 3. mieste s počtom bodov 12 sa umiestnila rodina Kundratových. Tak, na 2. mieste, takisto s počtom bodov 12, sa umiestnila rodina Jurčišinových. Poprosím prísť sem dopredu. Za to, že Františka to kopala. No poď Davidko k nám. Vy ste perší? Nie, tretí. Oni druhý a uvidíme, kto bude prvý. No a na 1. mieste s počtom bodov 13 sa umiestnila rodina Štaľmachová. Ale ktorá? Blahoželáme. Ceny do súťaží venovala firma Hobby. Kondratcovci sa páči. Ďakujem pekne. Blahoželám, tak furt. No toto je, to chleba si jada mládež, toto je. Však to, protekcia. Blahoželám. Nebol volať, Nie, nebolo. Ja berem tričko. A vy, Herco? Blahoželám vám aj. My máme. Veronika. Františka. No, Františka. Maťo. Čo tam? Blahoželám. No a ešte pre víťaza Martin. Ešte jedno prekvapenie pre víťaza, aby ste nešli s tou taškou peši, tak ten furík, na ktorom ste behávali, je váš. Takže s furíkom domu. Môže si ho zobrať, máš tu aj firmu, ktorá to darovala do... Takže nech sa páči. Teraz milku naložila potom tebe. Takže na záver, verím, že sme tu stavili pekný, príjemný nedeľný deň, odpoludnie, že sme sa zabavili a ešte To Tamara tam zavádza, aby ju nezvalcovali. Na koho? Bráni treba dať ďalej.
Možno zle stúpil, nie? Nie. Teraz bude vysoká spotreba pila. Veľmi vysoká. Lebo vypotili veľa chlapí. Toto, čo doniesli, to Jozef, vy bude ste málo. dostali? To nemôžem tam, to sú tie panky. Ale čo ten šli potom ma popúčil. A už nemám. Mám za toto šľapku. To musím kaj ten tak behať, ste víte, čo vlastne. No všetko. Krásne. Mali Maruša. Kde je Timo? Tam je v bránke. Vidím Tu nenájdi ľudí. Som ťa nestal, že ty lebo pozbudujem. Hej, doma. Čo?